hladný. Čo chceš? Poprosil by som vás jedálny lístok. Však si chcel piť, ne? Áno, áno. No? Chcel som piť, ale teraz som sa rozhodol, že som hladný, tak by som vás poprosil jedálny lístok. Ďakujem. No konečne. Ja môžem aj odísť. Ne, prosím, nie. No čo? Vybral si si? Áno, stihol som. A čo chceš? Steak. Opekané zemiaky a veľa. Sekundičku. No konečne. Ja môžem aj odísť. Ne, prosím, nie. Na. No, aby sme to nezdržiavali, rovno to zúčtujeme. Bude to 380 korún bez stringeltu. Rád by som totiž podotkol, že tu lietam len kvôli tebe. Náš zákazník, náš pán. Prosím vás, tie zemiaky by som aj oželel. Ale kde je ten steak? Pod citrónom!